Toto nie sú len obyčajné smart hodinky. Sú najkomplexnejšie, aké ste kedy videli. Sú vyrobené z rovnakých materiálov ako luxusné smart hodinky za viac ako 1400 eur, no ponúkajú ešte viac funkcií. Prijímajte hovory a správy a hovorte priamo zo svojho zápestia bez toho, aby ste museli brať telefón do ruky. Pozerajte videá na YouTube alebo sa bavte s TikTokom. Nech ste kdekoľvek. Prístup k obľúbeným sociálnym sieťam ako Facebook, Instagram a WhatsApp bez potreby smartfón. OLED displej s uhlopriečkou 49 mm zaručuje dokonalú jasnosť vodne aj v noci. Zatiaľ čo batéria vydrží až 8 dní na jedno magnetické nabitie. Je vodotesný do 40 metrov a vyrobený z nerozbitného skla odolného proti poškriabaniu. Ideálny na každú situáciu. Stiahnite si zadarmo milióny aplikácií, alebo použite tie už predinštalované GPS, kontrola krvného tlaku, monitorovanie srdcového tepu a personalizované tréningové programy. A ak milujete hudbu, môžete si prehrať svoje playlisty, nech ste kdekoľvek. Výmena remienka je skutočne veľmi jednoduchá. Môžeš prejsť z ekokože pre elegantný štýl, kovu pre rafinovaný vzhľad alebo gumy na šport a mnoho ďalších. Môžeš ho dokonca použiť aj na platenie.